predchádzajúcom videu ste videli tzv. Dočasné stabilizovanie jednotlivých poškodených palácov. Takže čo sme vlastne doposiaľ urobili? Urobíme si takú súvahu. Takže hlavný vchod do objektu je špatný separácie. Vchod do, dajme tomu, tejto izby je, klikneme si na pomôcku, špatný krach projektov. Danej osobe môže prinášať vchod úplná strata, nešťastie a smrť. Energetický stav palácu je poškodený, duchovia, čiže dejú sa rôzne nepredpokladané veci alebo protivenstvá a jednotlivé tieto vstupy vstupy energií zvonka do miestnosti cez tieto dve okenné tabule sú krachy projektov. Treba si uvedomiť, že je to spálňa, áno, čiže manželská spálňa, je tam muž a žena, ktorí pracujú, možno zarábajú a teraz im niekto odporučil takú vec, aby si dali, lebo sa im nedarilo, tak aby si dali na dvere kľúčky nejaké mince napríklad. Mince. Oni si ich umiestnili na dvere a neustálým prechodom týchto dverí stimulujú vchod špatný pre kariéru, bolo by to neošetrené kryštálom. Ono v žiadnom prípade si tam tie mince nedávajte, lebo v podstate vám presne symbolicky povedia tej čchy, že čo má vlastne urobiť, keď týmto spôsobom na to pôjdete. Takže duchovia a ostatné tendencie, ktoré sú vlastne vytvorené, keď nie je ošetrený priestor týmito ochrannými alebo ošetrujúcimi prvkami. Niekto si môže povedať, že ja som to mal umiestnené, lebo som to mal poradené z Facebooku a nič sa neudialo, no buďte radi, lebo v podstate zásada platí, že čím lepšie vyvážený priestor, tým rýchlejšie to, čo do ňoho vložíte, zafunguje. Ale keď nezafunguje hneď, neznamená to, že to nebude niekedy v budúcnosti. Si treba uvedomiť, že človek je v podstate chodí v čase a v priestore, to znamená, že stále teraz je prítomnosť, to, čo bolo predtým, je minulosť a to, čo bude potom, je budúcnosť. Prítomnosť vzniká na základe minulosti a minulých dejov a situácií. To je to, čo ste spôsobili, alebo čo ste umiestnili do daného priestoru, sa buď to bude realizovať, alebo už realizuje v prítomnosti, alebo len nastane čas, kedy sa bude realizovať. Čím dlhšie je tam ten prvok umiestnený, tým väčší predpoklad je, že sa toto, čo ste povedali, týmto umiestnením, vlastne tá tendencia zrealizuje. Otázka teraz nie, že akou silou sa zrealizuje. Pokiaľ viete, že tento predmet je zle umiestnený, tak poprvé neodstraňujeme ho hneď, ale pozrieme si vhodné termíny na odstránenie tohoto predmetu a tým, že ošetríme celý priestor, ktoré bude ukázané aj v ďalších videách, a tento priestor odstránime a umiestníme tam tzv. Utlmujúci prvok, tak môže v budúcnosti buď táto tendencia dopadnúť s maximálnou silou a so všetkými dôsledkami, alebo keď je tam ten utlmujúci prostriedok vložený, lebo už to raz bolo stimulované, tak bude mať možno následky, ktoré si ani nepovšimnete, len si potom spomeniete, že aha, toto bolo preto, ale vôbec vás to neohrozí. Takže naozaj si dávate veľký pozor s umiestňovaním kryštálov a rôznych doplnkov popísaných po internete, že skúste to. Viete, musíte vedieť, čo ošetrujete, kde ošetrovať, áno, a kde čo stimulovať. Zistíte, že jednému to fungovalo z tých dôvodov, lebo on mal takú severojužnú os, onakú severojužnú os, on mal také rozloženie energetických palácov, ten mal zase iné, ten mal iný vchod. Takže my si aj ukážeme, že za akých okolností to fungovalo niekomu, kto to teraz radí všetkým, alebo teda sprostredkováva tú radu z nejakej knižky. A za akých okolností to môže fungovať vám.
Dá sa to nájsť, ale dôležité je potom zároveň vedieť tie postupy, ako vlastne zmierňovať tie negatívne dopady už toho, čo ste si v minulosti vytvorili, aby nedopadli